Policajt dostane prvýkrát v živote baterku. Na druhý deň príde do roboty a je celý nešťastný. Šéf sa ho pýta, že prečo. Mám taký problém, keď baterku zapnem, svetlo je tam. Ale keď ju vypnem, kam to svetlo ide? Rozobral som celú baterku a nebolo tam. Šéf, no tak na to sa ja musím pozrieť. Na druhý deň príde šéf vysmiatý do roboty. Policajt, tak ako šéfe? Šéf, všetko som zistil a vypátral. Najprv som vyhnal zbitú ženu a deti a potom som pozaťahoval závesy, aby ani kúsok svetla neprenikol dovnútra. Zapol som baterku, svetlo bolo tam. Vypol som ju a začal som svetlo hľadať po celom byte. A vieš, kde sa tá sviňa ukryla? V chladničke. Dvaja železničiari. Počul si? Novák dostal hodinovú výpoveď. A to len preto, že neoznámene vošiel do šéfovej kancelárie. Iba preto? No, je pravda, že on tam vošiel s lokomotívou,